Biavú. Tak poďme na to. Tu. Ale, jakýž to máme slabých hráčov? Ne, nejsou na to jediný. Yes. Dali sme prvé kolo. Ešte jedno takto, keď nám pôjde, budem happy. I'm big and now happy. Uvidia, to dáme. Ak nám Bull nebude utekať. No, vidíš, že sa to jedá. Posledné kolo, kto to vyhrá, to musíme my, pretože sme dobrí. Tak, poďme na to. Tak, poďme na to. Ale poďte. No, poďte. Yes, vyhrali sme! Dali sme to! Zatiaľ ahoj nových videí, zatiaľ ďalšieho videa. Sme tu ďalej nového pokračovania, teraz to hráme s Mikom. Tak môžeme ísť na to. Tak poďme ďalej na to. Prečo som taký slabý s ním? Pomoc. Čo? Vykolách sme to prehrali, prepáčte, že som bol ticho, som sa zarozprával. Tak poďme na to! No, tu vám dáme taký krátky strih, potom vám... No, už je to 1v1. Dáš to, dáme to, nebojte. Ak nám tento tu nebude, Dogi uteká, neboj, neutečeš. A skoro. Poď. Yes! Dali sme to prvé kolo, teraz ideme za posledné. Toto už dáme buď my, alebo oni. Tak poďme na to. Ach jo, to máme prehraté. To vám dám strih zatiaľ. 2 na 1. To by som to nepovedal. No, dáš to? Ne, prehrali sme. Ale to ľudia nevadí. Za to dáme v ďalšom videu. Zatiaľ, ahoj.